Mladí nádejní vedci predviedli svoje vynálezy v piatok 20. októbra na krajskom kole Festivalu vedy a techniky AMAVED 2017. Rôzne vedecko-technické projekty žiakov základných a stredných škôl z celého Trenčianskeho kraja zaplnili sálu Domu kultúry v Partizánskom. Cieľom je samozrejme, aby sme primeli deti k prírodovedným a technickým smerom štúdia, čo je, myslím si, veľká perspektíva aj z hľadiska využitia potom na trhu práce. Pre tieto profesie je stále naozaj dopyt. Niektorí stavili na panelové prezentácie, iní priamo na mieste ukázali, ako ich objavy fungujú. Tohto drona, to sme celého som si ho postavil a ešte z tej 3D tlačiarne by som ho chcel ešte nejako vylepšovať a vlastne mi to uľahčuje, tá 3D tlačiarne nejaké tie diely. Ako môže aj z LEGO stavebnice vzniknúť uzamknutelný trezor, vymysleli bratia Hošekovci. Má 5 kariet, toto je univerzálna karta, ktorá vlastne môže urobiť všetko s tým trezorom, ovládať aj ostatné karty. Funguje to na základe farieb, ktoré sú na kartách. Každá farba označuje nejaké číslo tej karty. Nechýbali ani chemické pokusy. Títo žiaci sa rozhodli prostredníctvom nich zisťovať prítomnosť cukru v potravinách. Zisťujeme to pomocou dvoch reakcií rôznych, tzv. Tromerové reakcie. To je taká reakcia, ktorú máme, keď si nalejeme do skúmavky, napríklad máme rozjedený kečup, v ňom je veľmi veľký obsah cukru, tak to bude stačiť, a do ňoho si potom dáme rozredený hydroxid sodný, tak trošku, a trochu modrej skalice zredenú z vodou. Ak sa niekto zamýšľa, čo s odpadom v riekach, jeden z mladých bádateľov už pozná riešenie. Ja som vyrobil loď, ktorá dokáže tento odpad z vody odstrániť šetrne a ekologicky. Loď poháňa motor s vrtulou, na zatáčanie je tam servomotor a na zdvíhanie je sieť s ramenom. Keď sa sieť potopí tak ju, a nabere nejaké tie odpadky, tak rameno to potom vyťahne. Projekty s tematikou vesmíru predstavili študenti gymnázií. Aj model obsahuje ako vizuálnu ukážku plus náčrt takého ako predstavy, takej vlastnej predstavy toho vesmíru. Taktiež súčasťou je webová stránka, ktorú máme na internete aj so spolužiakom, ktorý na tom pomáhal. Táto stránka už bola navštevovaná napríklad aj z Brazílie. Sme spravili vlastne projekt extrasolárne planety. Extrasolárne planety sú vlastne planety, ktoré obiehajú inú hviezdu ako Slnko. A vybrali sme si práve takýto projekt preto, lebo nás fascinovala myšlienka, že môže existovať ešte aj vlastne inde život než na našej planete. Všetky projekty odprezentovali žiaci pred odbornou komisiou. Tá z nich vybrala 10 najlepších, ktoré postúpili do celoslovenského finále. Pod záštitou AMAVETu sa uskutoční v Bratislave počas novembrového týždňa vedy a techniky na Slovensku.